prvá vláda Roberta Fica aj za podpory koaličných partnerov zrušila tieto poplatky. Objednávanie pacientov na konkrétny termín a čas by malo byť samozrejme pre každého lekára a aj v záujme lekára, aby bol pacient spokojný. Faktom je, že sa 20 a 50 korunáčkami neplatí. Naši občania vítajú zrušenie poplatkov za prednostné vyšetrenie. Myslím si, že my sme urobili dobre a urobili by sme to vždy takto. Toto je dvojité zdanenie toho človeka, ktorý ide za poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Na dobrovoľnej báze a zároveň ktoré nikoho neobmedzujú. Ja nemienim chodiť po Slovensku a vysvetľovať, že Smer zaviedol nejaké nové poplatky a na čo by som to robil. Tak radšej príjmem rozhodnutie, zrušíme to a bude svätý pokoj. Ty starý, a čo ty na to?